Mestskí poslanci vzali na vedomie vzdanie sa funkcie štatutára Mestskej obchodnej spoločnosti Bytový podnik mesta Košice inžiniera Petra Vrábela. Riaditeľ sa vzdal funkcie listom z 9. novembra. Primátor Jaroslav Poláček mu za jeho prácu poďakoval. Poslanci na svojom mimoriadnom útorkovom zastupiteľstve schválili do funkcie konateľa Bytového podniku na obdobie do konca tohto roka inžiniera Júliusa Lániho. Toho vystrieda od 1. januára inžinier Peter Miklovič. Poslanci zároveň zaviazali konateľa obchodnej spoločnosti, aby raz za pol rok predložil informatívnu správu o jeho činnosti, a to na rokovanie samozprávnych orgánov mesta Košice.